V Starom zákone čítame, že Boh už niekoľkokrát uzatváral zmluvu s človekom. Prvýkrát tú zmluvu uzavrel s prvými rodičmi. Takto o tej zmluve čítame v knihe Genesis. I vzal Pán Boh človeka a umiestnil ho v raji Edenu, aby ho obrábal a strážil. A Pán Boh prikázal človekovi: zo všetkých stromov raja môžeš jesť, zo stroma poznania dobra a zla však nejedz, lebo v deň, keby si z neho jedol, istotne zomrieš. Lenže ako dobre vieme, človek túto zmluvu porušil a takto bol vyhodený z raja. No Boh nechcel ho nehať v takom rozpoložení a preto hovorí hádovi: nepriateľstvo ustanovujem medzi tebou a ženou, medzi tvojim potomstvom a jej potomstvom. Ono ti rozšľapie hlavu a ty mu zraníš pätu. V tej istej knihe čítame o druhej zmluve, ktorú Boh uzavrel s Noémom potom, ako ustala potopa. Tak čítame v 9. kapitole knihy Genesis. Toto bude znakom zmluvy, ktorú uzavieram na večné pokolenie medzi mnou a vami a všetkými živými bytostiami, čo sú s vami. Svoj oblúk umiestňujem v oblákoch, aby bol znakom zmluvy medzi mnou a zemou. Keď zastriem zem oblákmi a keď sa v oblákoch zjaví moja ducha, vtedy si spomeniem na svoju zmluvu, ktorá je medzi mnou a medzi vami a každou živou bytosťou. Už nikdy nebude vôd potopy, ktorá by zahubila všetky živé tvory. V oblákoch bude oblúk, uvidím ho a spomeniem si na večnú zmluvu uzavretú medzi Bohom a každou živou dušou všetkých živých tvorov, čo sú na zemi. Veľmi dôležitou zmluvou, ktorú Boh uzavrel s človekom, je zmluva na hore Sinaj. Znamením tejto zmluvy bolo 10 Božích prikázaní, ktoré Pán Boh dal človeku. Lenže ako vieme, tieto zmluvy človek porušoval. No napriek tomu Boh nechcel tak nehať človeka a preto prostredníctvom Jeremiáša Boh sľubí novú zmluvu, ktorá už nebude zapísaná na kamenných tabulách, ale bude zapísaná v srdci človeka. O akú zmluvu sa jedná? Na túto otázku odpoveda nám Evanjelium. Tak nám hovorí Ježiš. Nadišla hodina, aby bol Syn človeka oslávený. Veru, veru, hovorím vám, ak pšeničné zrno nepadne do zeme a neodumrie, ostane samo, ale ak odumrie, prinesie veľkú úrodu. Kto miluje svoj život, stratí ho, a kto svoj život nenávidí na tomto svete, zachráni si ho pre večný život. Ak mi niekto slúži, nech ma nasleduje. A kde som ja, tam bude aj môj služobník. Kto bude mne slúžiť, toho poctí Otec. Týmito slovami Ježiš povzbudzuje Grékov, ktorí chcú vidieť Ježiša, aby ho nasledovali. A zároveň ukazuje tiež na svoju misiu. Tu sa tiež ukazuje, aká bude tá nová zmluva medzi Bohom a človekom. Ježiš takto hovorí ďalej. A ja, až budem vyzvihnutý od zeme, všetkých priťahnem k sebe. To povedal, aby naznačil, akou smrťou zomrie. I tu naplňa sa to, čo Ježiš hovoril Nikodémovi. Ako Mojžiš vyzdvihol na púšti hada, tak musí byť vyzdvihnutý aj Syn človeka, aby každý, kto verí, mal v ňom večný život. Liturgia nám ukazuje, že tou novou zmluvou, ktorú Boh uzavrie s ľudstvom, bude smrť a zmŕtvychvstanie Ježiša Krista. Ježiš položil svoj život, aby sme my mali večný život. Stal sa on pšeničným zrnom, ktoré padlo do zeme, ale ktoré prinieslo úrodu nového života. Náš drahý Bože, ďakujeme Ti za to, že nikdy nenechávaš nás samých, a aj keď my dosť často odstupujeme od Teba. Daj nám silu, aby sme vždy boli Tebe verní, aby sme verne kráčali podľa Tvojich slov.
Ďakujeme Ti tiež za Tvoju nekonečnú lásku, ktorú si nám ukázal vo svojom synovi Ježišovi Kristovi. A keď sa stane, že padneme, daj nám silu, aby sme zase vstali a vykročili nanovo na cestu Tvojich prikázaní. Nech vás žehná všemovúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Prajem vám krásny a požehnaný čas a pozývam vás aj zajtra.